Ale ja si myslím, že teraz tá spotreba mesa sa hodne zníži, však reštaurácie budú zatvorené. Umelci už nemajú toľko peňazí, aby si kupovali toľko. Musím sa trošku teraz... Zahrám sa takú hru, že čokoľvek sa opýta, budem ako naši politici. Ty sa pýtaj, čo chceš, ja tiež odpoviem, čo chcem. Musím sa naozaj... Veľa, veľa mojich kamarátov, ktorí sú na veľkej nohe, na voľnej nohe. Na veľkej voľnej nohe. Naozaj od marca nevideli ani euro a keď požiadali o podporu, tak dostali skvelých 210 euro. A divadlá sú teda zatvorené už dávno, teraz sa budú zatvárať aj reštaurácie a namiesto toho, aby ale sa... Ale zatvárajú sa aj ľudia. Aj ľudia, aj ľudia. Chvála Bohu, že dodali spolu v jednom balíčku. Tak naozaj s tým mesom, ako ono to nebude také strašné, ale chcel by som povedať jednu vec, že namiesto toho, aby sa to riešilo, tak oni sedeli 3 dni v parlamente a tá naša poslankyňa je maliarka, alebo ona si kreslí to obočie, Záborská. Tak oni tam riešili 3 dní o potratoch zákon, o ktorom všetci lekári hovorili, že ten zákon je v poriadku. Že to, a 3 dní tam sedeli v parlamente úplne nadarmo, tak ja by som ešte chcel pani Záborskú vyzvať, že naozaj keby ešte na 7 dní zvolala parlament a keby riešili, že prečo sa na Slovensku nevyrábajú ponorky. Lebo to je strašný, to je biznis a prečo sa toto, to je dôležité ako potraty, podľa mňa. Jasné, mali by sa vyrábať. Ja nesranduje, lebo to začnú riešiť. No, mali, to neprovokujú. Tak dreva máme ešte stále dosť. Celodrevené ponorky. Aj kúriť by sa dalo s tým drevom. Nešli by síce pod vodu, ale čo? Tak ale to by sme mali založiť ministerstvo námorníctva. Áno. A to už tuším aj bolo. Pane Bože, ano. To nebude 7 dní, to bude 2 týždne. A budovu musia zohnať. Budovu pre tých všetkých musia zohnať. Nie, budova je najdôležitejšia. Preto sa toľko stavia.